Dnešné podujatie bol vianočný koncert, ktorý je tradíciou teraz už trojročnou. Myšlienka vznikla a skrsla v hlave nášho pána rektora a prvé 2 ročníky mali trošku inú koncepciu, pretože boli venované podpore autistických detí v takom centre sociálnych služieb mesta Nitry. No a tento rok sme sa rozhodli, že tá koncepcia bude trošku odlišná, že podporíme našich študentov SPU, ktorí študujú a majú teda nejaké problémy so zabezpečením podmienok pre štúdium, pretože sú handicapovaní nejakým spôsobom. Vlastne celý koncert má takú svoju výstavbu, vždy sa tu striedajú hudobné žánre, čiže je to vždy aj trošku folklórne, aj trošku jazzové alebo pop musicové dokonca a takisto samozrejme vždy necháme priestor aj najušľachtilejšej hudbe, ktorou je ten operný repertoár alebo známe muzikálové melódie. Samozrejme, človek za ten život mal možnosť byť na rôznych podujatiach, zúčastňovať sa rôznych benefičných akcií, tak sme si vo vedení univerzity povedali, no skúsme niečo spraviť aj my, skúsme niečo venovať našim zamestnancom, študentom, aby sme sa odvďačili za tú prácu, ktorú vykonávajú, či už v pozíciách učiteľov vo vzdelávacom procese, ako výskumníci vo vede, ale i prenosy poznatkov do praxe. Takže chceli sme niečo vymysleť a vymysleli sme Vianočný dar ako benefičný koncert. No a som veľmi rád, že aj tento rok a myslím si, že porovnaní s tými predchádzajúcimi, že je vydareným rokom aj vzhľadom na to, že sme ho podporili rôznymi podujatiami, aktivitami ako Vianočné mestečko alebo prezentácia prác študentov FZKI, výtvarných prác, ale i to by som povedal, to spojenie sa so Slovenskou agentúrou pre postihnutých občanov Slovenska, kde umelci majú možnosť prispieť svojimi dielami k tomu, aby obohatili toto dnešné podujatie. Myslím, že to je krásna myšlienka organizovať takéto benefičné koncerty, ušľachtilá myšlienka a je to aj príležitosť v tom predvianočnom zhone a v tom pracovnom zhone sa na chvíľočku zastaviť a prežívať úžasný umelecký zážitok, pretože to, čo sme počuli, to, čo sme videli, to naozaj preladí každého na tú vianočnú atmosféru a ten koncert bol fakt nádherný. Ja sa v práci venujem problematike takej technickej alebo takej prírodovednej a veľmi ďaleko je to od umenia a tým umením ja mám taký pocit, ako by som si dobíjala baterky. Coop Jednota už dlhodobo podporuje benefičné aktivity a nie len v Nitre alebo v Bratislave a na celom Slovensku máme všade naše prevádzkové jednotky a my vieme, že v podstate je potrebné, aby sme z toho, čo zarobíme, aj niečo dali na beneficiu. Takéto podujatia sú veľmi dobré. Mi práve páčilo vyjadrenie Slečny Ditkovej, povedala, že ľudia by mali svoje srdcia otvárať nielen v decembri, ale v podstate celý rok. Nielen pred Vianocami, ale treba stále myslieť na tých, ktorí potrebujú pomoc, ktorí sú na to odkázaní a vždy trošku aj im pomôcť, aby sa im zlepšil ten život.